Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Hviezdna sprcha. Hviezdna sprcha je nielen úžasný fenomén, ale aj možnosť, ako získať majetok. Ciele: vyzbieraj všetky diamanty a aspoň 3 mince. Pri hviezdnej sprche padajú na zem diamanty a mince. Hviezdny materiál nemá dlhú životnosť a mince rýchlo miznú. Diamanty však zostanú. Použij logický operátor OR na zber blízkych mincí alebo diamantov. To znamená, diamanty budeme zbierať vždy, ale mince iba vtedy, ak sú bližšie ako 20 metrov. PS, nejedz muchotrávky. Máme tu cyklus while true. Na riadku 5 si nájdeme najbližší predmet. Pomocou metódy nájdi najbližší predmet. Na riadku 6 si zistíme vzdialenosť ku tomuto predmetu. A aký je typ predmetu. Diamant. Alebo vzdialenosť k tomu predmetu je menšia ako 20 metrov, tak pôjdeme na pozíciu predmetu. Item pos x a item pos y. Hotovo. Pre diamanty ideme vždy. Pre mincu len ak je bližšie ako 20 metrov. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali, ako nájsť pozíciu predmetu a ako sa pracuje s logickým operátorom OR, alebo ktorý vracia pravdu v prípade, že a som jeden z operandov je true, a ak sú obidva operandy false, tak aj ten operátor vracia false.